takto pôjde. Čože? Čo si? Na to mám lepo. Však to nemá rytmus. To sa nedá. Normálne vec. Čo je? Pusti, oci, čo? Robí si sám. Ale čo na... Stokara, ne? Ja som nervous. To na toto máme repovať, to sa nedá. Nedá sa. Práchu, keď to dáš, tak pôjdem aj ja. To neverím, že dáš na toto. Ne. Bude sa kere, tvojica moje. Dobre, vás vysmejím. Chcete pauzu? Však ale na toto sa nedá repovať. Dá. Ukáž mi niekoho, kto na to repoval. Správny reper by to zvládol. Tak ja to zvládnem, ale je mi to smiešné strašne. Je mi to strašne Nedaj to. Je mi to smiešné. Pusti normálne. Toto už môžeš mať. No ale čo tam dáš? To nemá. Má to. Ja počujem, ale je mi to smiešné. No ideš. Skús. Daj jej to tam, kde to chce. No, začnú, že je to chytíš. Na toto sa dá, toto znie ako repový beat aspoň. Ale neviem, kedy to ide. Hoci kedy začne, to sa chytí. Teraz. V mojom srdci navždy ostáva, že ulica je ghetto. Môj charakter je stabilný, nerobím kroky slepo. Na ulici prežil veci krádeže aj chladné noci. Po domový predaj spreje odevy, však nové boli. Mama so mnou mala trápenie, tak mi dobre mami pozovaný. Vidíš, to sa tam nehodí. V mojom srdci navždy ostáva, že ulica je ghetto. Vidíš, a potom ti to nejde. Ide. Ide! Ukážem ti to. Tu máš rytmus, pozri. Raz, dva, tri. Uchádzam. Počkaj. Pomerov, kde počíta sa každé euro. Zrodený z rasy, ktorú Hitler vypalil jak Nero. Bez pevných základov sa pokúšam chytiť to nebo. Som tu pre údobných a mladých, aby som ich viedol. Ukáž mi, kto ma zastaví, keď pre mňa sú to handry. Vytrem s nimi podlahu, dám pravdu do huby bez hanby. Žiadny výsmech na mňa neplatí, kde ste vy na hlavnom stage, aj keď ma tam nechceli pustiť. Púšťaš nám tu klasiky, chceš nás nachytať, ale teraz ti teda pustíme, alebo ukážeme nášho Vivaldiho. Každý z vás si v duchu praje to, aby som zdochol, lenže ja mám svoje miesto dávno nad vami vysoko. To, čo bežerete na raňajky, ja som včera vysral. Oproti mne ste len bižutéria, jak kristál. Bojíš sa sám seba, preto zakrývaš zrkadlo. Bojíš sa pravdy, preto pred ľuďmi hráš divadlo. Po každom klipe budeš súdiť moje oblečenie. Chudí feťa, dvojti, lobby študent, ukáž vysvedčenie. Ty iba hráš, že si zavodol, je to sebaklam. S pocitom, že niečo zistíš, sleduješ môj Instagram. Ja ťa pozdravujem, posielam ti telegram. Môj rap sú tony, tvoj rap len kilogram. To, na čo práve myslíš, ja som dávno vykonal. Kým si vstal, som sa do rapovej histórie zapísal. Kým si spal, som stihol oplodiť hudbu, decko vychoval. Ty si vstal, každý bol so mnou, otočil sa, utekal. Aj keď život ma už naučil sa nebáť, ťa stále bojovať o lepší život a neprehrať. A všetko, čo som zažil, ma naučilo sa nevzdať. Chcem byť iba len lepším človekom, na to si zvykať. Som pripravený od života tak ako hovorím, že kde som už vyrastal. Plánoval som každý krok, potom som sa ja im smal. Vykradanie obchodov, firiem, toto bol môj plán. A furt chodím som po mestách, kde ty nedal by si petky. A ja videl som, ako sa majú správne sekať vety. A jak sa má vo väzni sa furt koňov a ty debil šal stovka mojim domovom a navždy